Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo, ako ho máme zapísané v knihe Skutkov apoštolských v 3. kapitole vo veršoch 1 až 10, takto v mene Pánovom. V modlitebnú hodinu o 3. popoludní vystupovali Peter a Ján do chrámu. Práve priniesli muža chromého od narodenia, ktorého každý deň kládli ku chrámovým dverám tzv. Krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, čo vchádzali do chrámu. A ten, keď videl Petra a Jána vstupovať do chrámu, prosil si od nich almužnu. Peter a Ján zahľadili sa uprene na neho a povedali, pozri na nás. I podíval sa pozorne na nich, lebo úfal, že dostane niečo od nich. I povedal mu Peter, striebra zlata nemám, ale čo mám, to ti dávam. V mene Ježiša staň a choď. Na to chytil ho za pravú ruku a zodvihol. A hneď zmocnili mu nohy a klby, takže vyskočil, postavil sa na nohy, chodil a vošiel s nimi do chrámu, chodil poskakujúc a chváliac Boha. A všetok ľud, keď videl, ako chodí a chváli Boha, poznali, že je to ten, čo sedával pri krásnych dverách chrámových a prosieval o almužnu. A zachvátil všetkých údes a vytrženie nad tým, čo sa s ním stalo. Amen. Milé sestry a milí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi, dnešné kázanie chcem uviesť veľmi silným, až takým neuveriteľným svedectvom jednej matky, ktorá so svojou mentálne postihnutou aj zhrbenou dcérou bola spolu s nami na zájazde v Izraeli. A keď sme boli na letisku už cestou späť, povedala mi toto. Viete, moja dcéra celý život takto trpí. Je to pre ňu veľmi bolestivé a náročné. Ale keď sme vstúpili do chrámu národov v Getsemane, niečo výnimočné sa udialo. Dcera musela prežiť akúsi vnútornú radosť, pretože z ničoho nič začala poskakovať a radovať sa. Aj som ju napomenula, ale ona poskakovala čím ďalej, tým viac. Doteraz sa takto nesprávala. Tak som ju nechala. A keď som videla, ako sa pomaly narovnala a chvíľku takto ostala vzpriamená, neverila som vlastným očiam. Až neskôr mi došlo, že byť v Božej prítomnosti znamená zažívať zázrak. A o niečom podobnom hovorí aj dnešné prečítané Božie slovo. Hovorí nám o veľmi vážne handicapovanom mužovi, ktorý v dôsledku zvláštneho Božieho dotyku zažíva kompletné uzdravenie. A sme svedkami toho, ako na toto Božie konanie on reaguje. Že vstupuje do Božieho chrámu a s radosťou v srdci poskakuje. Iní tomu nerozumeli, ale on áno. Skutky apoštolov, do ktorých je zasadené aj toto svedectvo o zázračnom uzdravení chromého, nám svedčia o tom, že prví kresťania spolu s apoštolmi žili tak trochu inakšie, ako možno my dnes. Čítame o nich, že zotrvávali v apoštolskom učení, v spoločenstve, v lámaní chleba, na modlitbách. Pre nich bolo absolútnou prioritou byť spolu v Božích veciach. Každý jeden deň navštevovať v Božej prítomnosti a v jeho radosti. Nezaťažovalo ich to. Bolo to pre nich životne dôležité. A ovocím tejto ich vernosti a vytrvalosti bolo, čítame, prišla bázeň na všetky duše. A apoštolovia robili mnoho zázrakov a znamení. A tak sa môžeme pýtať, či aj dnes v cirkvi sa medzi nami deje niečo podobné. Že by na všetkých nás prichádzala Božia bázeň a že by Boh takto dokazoval svoju moc medzi nami. A vôbec, či sme my dnes očitými svedkami tohto Božieho konania pri nás, a aj cez tých, ktorí stoja v jeho službe. Ja by som si veľmi prial, aby sme boli takýmto cirkevným zborom. Zborom,
kde sme boli takýmto cirkevným zborom. Zborom, kde ľudia smú zažívať takú reálnu prítomnosť Pána Ježiša v mocnom konaní Jeho Svätého Ducha. Aby toto bola reálna skúsenosť tých, ktorí prídu na toto miesto, aby našli to skutočné bohatstvo. A isté, že ako predtým, tak aj dnes Boh takto koná, lebo On je ten istý, včera, dnes i na veky. Ale nezabúdajme na to, že On koná tam, kde sa s ním reálne aj počíta. Kde na Neho ľudia očakávajú. A keď mi Duška Dokupilová včera, ktorá až s takou veľkonočnou, neochvejnou radosťou v srdci rozdávala bilteny, spomínala, ako v rámci modlitebného spoločenstva prosia Božího Ducha, aby na modlitby prichádzali noví ľudia, šťastie vypočul, že sa k ním pridala zatiaľ jedna mladá sestra, ktorá o modlitby prejavila záujem. A toto, aj keď je to len jeden človečik, ktorý prišiel, má slúžiť na svedectvo o tom, že Boh aj dnes koná takto, že sa dotýka ľudských srdc. No a dnešné slovo nám hovorí už o spomínanom mužovi, ktorý bol postihnutý chromý od narodenia. Nikdy vo svojom živote sa nepostavil na vlastné nohy. A pravdepodobne jeho priatelia, známi, dozvedáme sa, že ho každý deň kládli ku chrámovým dverám, takzvaným krásnym. Tá krásna brána bola brána, ktorá bola v jednej línii spolu s ostatnými bránami chrámovými pri vstupe do chrámu. A kladli ho tam preto, aby si pýtal almužnu od tých, čo do chrámu vchádzajú. Aké to muselo sa degradujúce, až také dehonestujúce, chromý žobrák pred chrámom. A je povšimnutia hodné, že stále sedával pred chrámom. Nikdy nevošiel dnu. A možno ho tam nechceli pustiť preto, lebo by svojim handicapom vzbudzoval akési pohoršenie a námietky, že takíto ľudia sem nepatria. A možno by svojou nežiadúcou prítomnosťou narúšal chrámový poriadok. A možno aj chcel ísť dnu, ale radšej si povedal, nemám na to mentálnu výbavu, ostanem radšej von. A pritom jeho srdci určite bola túžba po Bohu, veď sedával pred chrámom a po uzdravení do chrámu vstúpil. A keď takto sedával vonku, možno v jeho srdci bola taká túžba, aby mu niekto pomohol, prejavil o neho skutočný záujem. Veď popri ňom prechádzalo množstvo ľudí, ktorí išli, do chrámu, do Božej prítomnosti. Tak keď nie oni, tak kto iný potom? Alebo keď mu už nikto nepomôže, tak aspoň nech sa kto si pri ňom pristaví a dá mu toho viac, aby nemusel žobrať na dlhší čas a nemusel pútať pohľady iných. A čítame, že do chrámu prichádzajú Peter a Ján. Ničím sa mu zdali byť vynimoční. A o to viac, keď čítame, že úpredne sa na neho zahľadili. Možno si pomyslel, že teraz príde niečo zlomové. Grécke slovo, ktoré je v texte použité, nehovorí iba o tom, že očami koho si uvideli, ale že to bolo pozorné skúmanie, poctivé zváženie, čo mu ponúknuť. Čiže je to zahľadenie sa so záujmom o potrebu toho druhého. A zdá sa, že Peter a Ján boli takto vedení Božím duchom, aby sa s týmto človekom proste stretli a aby prostredníctvom nich sa prejavila a zviditeľnila Božia moc. Možno očakávanie chromého začalo pomaly, ale iste vyhasínať hneď po prvých Petrových slovách. Striebra, zlata nemám. A možno si pomyslel v tej chvíli, tak na čo ste ku mne prišli? Ale chromý počúva ďalej, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježíša Krista Nazareckého vstaň a choď. Na toho chytil za pravú ruku, zodvihol a hneď zmocnili mu nohy klby, takže vyskočil, postavil sa na nohy, chodil a vošiel do chrámy, poskakujúc, chváliac Boha. Zázrak. Chromý namiesto peňazí dostal oveľa viac. Dostal nový život.
A apoštol oveľa viac dostal nový život. A apoštoli neskôr dozvedáme sa, že odmietli prijať poctu za to, čo sa udialo. Mužovia izraelskí, čo hľadíte na nás tak uprene, ako by sme svojou silou, svojou zbožnosťou boli spôsobili, že tento chromý chodí. Oni si veľmi dobre uvedomovali, že toto všetko by sa bez Božej milosti nikdy neudialo. Nie oni spôsobili uzdravenie, ale moc Božia cez nich. A v skutkoch 4.7 čítame, akou mocou a v mene koho ste to učinili. Isté, že svedkovia takýchto Božích prejavov sa pýtajú, odkiaľ to je. A my vieme, že Pán Ježiš uzdravuje svojou mocou aj dnes. Veď aj my takto k nemu prichádzame, keď sa modlíme za rozličné príležitosti, keď prosíme, aby on uzdravil našich blízkych, aby sa ich dotkol. Lekára, ktorý o svojom pacientovi povedal, Igor mal rakovinu vo veľmi pokročilom štádiu. Nedávali sme mu šancu na prežitie. Hovorili sme s ním o tom veľmi otvorene, ale niečím ma Igor zaujal. Absolútne nepanikáril, vždy bol pokojný a vyrovnaný. Na klinike otvorene hovoril, že tým najlepším lekárom je Ježiš. Viackrát som ho videl a počul, ako sa modlí a prosí, aby ho on uzdravil. Mal obrovskú vieru a pri pohľade na neho som ostal sám zahambený, že takúto vieru nemám ani ja, čo každú nedeľu, keď neslúžim, sedím v kostole. Napokon sme urobili posledné testy a výsledky ukázali niečo prekvapivé. Rakovina doslova zmizla. Neviem si to inak vysvetliť ako tým, že sa stal naozaj zázrak. Sestri a bratia, ak túžime aj my, aby sa medzi nami diali takéto viditeľné prejavy Božej moci, aby ľudia poznali moc vzkrieseného Pána Ježiša, tak sa musíme nechať viesť jeho duchom. Nespoliehať sa na seba, svoje schopnosti, na iných ľudí, ale na neho, nech sa deje jeho vôľa. No a podobne ako Peter a Jana na ceste do chrámu, aj my stretávame zvláštnych ľudí, ktorí nám nemusia byť príjemní a možno nás doslova aj otravujú. Možno viacerí máme takúto alebo podobnú skúsenosť. A všimnime si, že apoštoli chromého neodbavili slovami, vieš čo, neotravuj nás, ponáhľame sa, teraz nemáme čas. Nie, Peter vraví, čo mám, to ti dám. A Boh sa dotýka chromého cez službu apoštolov. Práve cez tento konkrétny skutok mohol vnímať a poznať tú ozajstnú Božiu lásku v Kristovi. A tak, sestri a bratia, čo máme my? Čo vieme ponúknuť tým, ktorí nás zastavia? A vôbec, máme im čo dať? Alebo prejdeme popri nich len tak bez povšimnutia? Veď predsa ideme za vznešeným cieľom. Ideme do Božej prítomnosti, ideme na služby Božie. A predsa sa nebudeme zbytočne na tejto ceste zdržiavať nejakým chudákom, ktorý možno k nám naťahuje ruku. Ale tá skutočná bohoslužba sa nedieje v chráme, ale pred chrámom. Viete, ľudia prichádzajú aj do cirkvi, aj pred cirkev a možno aj pred dvere nášho chrámu. A mnohí aj očakávajú, čo im ako kresťania dáme, čo im ponúkneme. Koľkých ľudí stretávaš na ceste do chrámu ty? A nemusia to byť hneď. Môžu to byť aj ľudia zranení v manželstve. Ľudia, ktorí prechádzajú krízou v rodine, v práci. Môže to byť niekto, kto hľadá zmysel svojho života, kto rieši duchovné otázky. A my ich veľakrát prehľadneme preto, lebo pred svojimi očami máme vznešený cieľ. Ísť na služby Božie. A tak teda ešte raz, sestri a bratia, čo my dnes máme? Čo vieme ľuďom ponúknuť? Vieme im svedčiť o skriesenom Pánovi? Vieme im povedať, že on je jedinou cestou k večnej záchrane? Máme takúto vieru? Vieru, ktorá horí prenáša? Čo mám, to ti dám. Čo ľuďom dávame? Cenné rady do života? Návod, ako žiť úspešne a kvalitne? Pravidlá pre dobrý, zdravý, dlhý, vitálny život? Je toto náš nosný program, naša priorita? A častokrát možno nám
politické záležitosti, korupčné kauzy a podobne. Lebo ten, kto nás požiada o pomoc, pre nás vytvára vlastne príležitosť stať sa svedkom Pána Ježiša. A je možné, že práve tento okamih, kedy nás niekto zastaví, vyhradil Boh sám pre okamih niečoho veľkého. A to sa môže udiať tak, že mu povieme o Božej láske v Kristovi. Že ho nasmerujeme k niekomu, kto sám je darcom tých najlepších vecí. Chcem nás povzbudiť, aby sme sa nehanbili. Aby sme mali takúto odvahu. Aby sme prosili Božieho Ducha, aby nás i k tomuto on sám zmocnil a mohol sa cez nás takto zviditeľniť a oslaviť. Nech sú nám tom príkladom Peter a Ján. A chcem ešte spomenúť jednu takú príhodu. Tomáš Akvinský, keď sa raz veľmi dávno zhováral s pápežom o uzdravení chromého, ktorému Peter povedal, že striebra, zlata nemám, tak pápež to okomentoval slovami, že dnes to už o cirkvi neplatí, už máme aj striebro a máme aj zlato. A Akvinský promptne zareagoval, áno, toto cirkev má. Ale cirkev už dnes nedokáže chromému povedať vstaň a choď. A je to na zamyslenie, že v akom stave sa nachádzame. Viete, v cirkvi dnes dokážeme veľmi veľa hovoriť o veciach finančných, o transakciách, hospodárskych, ekonomických záležitostiach, o majetkoch, financiách, ako takých, ktoré všetkým hýbu. Ale žiaľ, niekedy zabúdame na to, že cirkev je tu predovšetkým o tom, aby hľadala možnosti a spôsoby, ako svedčiť o zachraňujúcej zvesti evanjelia. Ak toto nevnímame ako cirkev, ako zbory, ako tú najdôležitejšiu misijnú prioritu, ak pre toto naše srdce nehorí, tak je to veľká tragédia. Poslednú vec, ktorú chcem spomenúť, a s tým súvisí ešte jedna vec, že je to taký celkový pohľad na naše kresťanstvo v duchu dnešného prečítaného slova. Mnohokrát od viery v Boha možno ani my toľko nečakáme, len akési odrobinky. Je to tak, že aj sedíme v chráme, ako dnes, ale niekedy sme mysľou mimo chrám. Podobne ako ten chromý, ktorý sedí tam vonku a nič zvláštne nečaká. Ale my v Pánovi Ježišovi máme všetko. Odrobinka. On nám dal ten najvzácnejší dar a chce, aby sme sa aj my postavili na vlastné nohy, chytili sa jeho ruky a precítili ten uzdravujúci Boží dotyk. A dnes budeme pristupovať opäť k Večeri Pánovej a tam sa môžeme chytiť tej podávanej pravice. Počuť nanovo vo svojej vlastnej bolesti, strachu, žiali, rezignácii, vo svojej ochromenosti, vstaň a choď. A Boh má pre nás ďaleko viac pripravené, než dúfame. A my veľakrát do toho možno aj pochybujeme, či nám to Boh naozaj dá. Takže záver tohto dnešného svedectva je, ako zareagoval chromý, keď bol uzdravený. Vošiel do chrámu, chválil Boha a svojim životom vydal o ňom svedectvo. Sestri a bratia, keď sa Boh nás dotkne, keď pocítime jeho uzdravujúcu moc, ako reagujeme my? Prichádzame aj my do chrámu, aby sme mu ďakovali a iným o tom svedčili, čo on pri nás vykonal? Alebo si to nechávame pre seba a povieme si, je to naša osobná, súkromná záležitosť, predsa tým nebudem nikoho zaťažovať. A dnešné svedectvo nie je iba dávnym príbehom, ktorý sa kedysi odohral v Jeruzaleme, ale že Boh koná aj dnes vo svojej moci tu a teraz. Tak ako Boh zmenil život tohto chromého, on môže zmeniť dnes aj nás. A keď prichádzame k Večeri Pánovej, on nás vyzýva, kajajte sa, čiňte pokánie. A vtedy, sestry a bratia, sa naozaj môžu odohrávať v našom srdci a v našom živote veľké zmeny a premeny. A v tejto viere a istote chceme dnes pristúpiť k Pánovmu stolu, chceme ako ten chromý vstupovať premeny.
A v tejto viere a istote chceme dnes pristúpiť k Pánovmu stolu. Chceme ako ten chromý vstupovať do Božej prítomnosti, ktorý od radosti poskakoval, tešil sa a chválil ho z novej šance. Témou dnešnej zvesti je, čo mám, to ti dám, a tak nám všetkým prajem, aby sme si aj my v cirkvi medzi sebou odovzdávali, ak je to možné, viac lásky, útechy, úcty, porozumenia, pekného povzbudzujúceho slova. Lebo všetko toto sa uskutočňuje iba cez jedno, cez lásku. A tu môže naozaj dávať iba ten, kto sám ju od Pána Ježiša prijal. Naopak, kto spôsobuje napätie, konflikty, stres, nepokoj, spor, tomu, dovolím si tvrdiť, chýba táto skutočná Božia láska v jeho srdci. A tak, sestri a bratia, skutky apoštolov sú plné svedectiev o Božom mocnom konaní, a preto aj ho povzbudí cez tieto svedectvá, ktoré slúžia na to, aby sme načerpali novú silu z jeho evanjelia, ktoré má moc zachraňovať, premieňať a dávať nový život. A toto je tá viera, ktorá aj toho chromého postavila na nohy. A možno veľakrát sme v podobnej situácii aj my, možno, že nevládzeme, nedarí sa nám, cítime sa byť opustení. Možno pochybujeme, či to ešte v našom živote môže byť inak. A keď toto dlhšie trvá, tak rezignujeme. Ale evanjelium hovorí, že zmena je možná cez Pána Ježiša. Ako veľmi potrebujeme, sestri a bratia, aj my takto vyskočiť. Prežiť novú radosť, nové zahorenie pre Božie veci. Okúsiť moc v Ježišovom mene. Mať živú osobnú skúsenosť s tým, ktorý v hrobe neostal. Lebo tým najväčším bohatstvom je aj dnes počuť posolstvo viac, než očakával. A neboli to peniaze, ale ako sme povedali, dar nového života. A tento dar nového života chceme prijať už o malú chvíľu v dnešnej Večeri Pánovej, kedy pre vieru v Pána Ježiša nám bude odpustené, kedy dostaneme novú silu. Tak poďme do Božej prítomnosti a poskakujúc, zvelebujme ho za veľké voci, ktoré pri nás učinil. Amen.